Po 2 až 4 ročných skúsenostiach s diskusiami na misijných dňoch si dovolím pozvať všetkých fanúšikov diskusie a debaty, ktorí prídu na misijné dni, ale aj tí, ktorí budú doma sedieť za počítačmi alebo za svojimi Facebookmi, aby sa prišli pozrieť na debaty a diskusie, ktoré budeme mať aj počas misijných dní v roku 2012. Tento rok, alebo toto leto budeme diskutovať o odluke cirkvi od štátu, kde by sme sa porozprávali s niekoľkými našimi hostiami. Za všetkých by som snáď predstavil brata riaditeľa Generálneho biskupského úradu Dušana Vagaského, brata Jana Jurana z Ministerstva kultúry, Františka Korečka z Martina z Biblickej školy a brata Janka Matisa z cirkevného zboru Batizovce. Súčasťou alebo súčasne diskutujúcim bude aj brat biskup východného dištriktu Slavomír Sabo. Porozprávame sa o tom, čo bude znamenať odluka cirkvi od štátu, aká zmena by prípadne nastala, aká forma odluky cirkvi od štátu by bola pre nás vyhovujúca. Táto diskusia bude vo štvrtok, 12. júla o 9:30 vo veľkej sále.